sa schopnosť vnímať veci akoby na novo. Lebo častokrát, keď sme na autopilote, tak veci ako keby nevnímame, berieme ich ako samozrejmosť, alebo nás už neprekvapujú. A dnešná pozvánka bude možno otvoriť sa všetkému a vidieť to čerstvými očami. A takisto témou bude byť k sebe láskavý a pozorný ako vždy. A začneme samozrejme tým, že si nájdeme to správne miesto, tú správnu polohu. Možno sa spýtame tela, čo práve teraz potrebuje. Možno to je zmeniť polohu, možno sa jemne pohýbať, ak sme práve teraz stáli a možno sa cítime ešte trocha strnulí. A naozaj to vykonávať s pocitom jemnosti. A ak sme tú správnu polohu našli, možno v leže, v sede alebo dokonca aj postojačky, môžeme jemne zatvoriť oči alebo ich môžeme nechať otvorené a sústrediť sa na nejaký objekt, ktorý pred nami leží. Povolíme našej pozornosti, aby sa odvrátila dovnútra nášho tela. Nájdeme si tú polohu, ktorá nám dáva pocit bdelosti, pozornosti a aj láskavosti k nášmu telu, tomu, čo práve teraz potrebuje, čo mu je príjemné. Vediať, že je úplne v poriadku kedykoľvek zmeniť polohu alebo si dať krátku pauzu, otvoriť oči. Toto cvičenie nie je vytrvalostným cvičením a moje inštrukcie sú vždy iba pozvánkou. Začneme možno tým, že sa spýtame, aké to je sedieť alebo ležať alebo stáť. V tejto pozícii sa nachádzame mnohokrát počas nášho dňa, ale možno nevnímame, aké to naozaj je, aké to je sedieť, ležať či stáť. Aké svaly cítime alebo šľachy, ktoré nás držia v tejto polohe. Môžeme vnímať dĺžku nášho tela, jeho šírku, a kontakty medzi našim telom a tým, čo sa dotýka. Ktoré časti tela sú v kontakte so stoličkou, posteľou alebo podlahou, keď stojíme či sedíme alebo ležíme. Naozaj buďme zvedaví, aké to je, kde sa moje telo dotýka. A aký je ten kontakt? Možno cítime pocity mäkka či tvrdosti. Možno je ten kontakt príjemný alebo neutrálny. Takisto si môžeme všimnúť oblečenie v kontakte s našim telom. Miesta, kde je oblečenie tesnejšie, a miesta, kde je voľnejšie. A takisto miesta,
na našom tele, ktoré sú v kontakte so vzduchom. Miesta našej pokožky, ktoré nie sú zakryté oblečením. Tu môžeme vnímať možno pocity chladu či tepla podľa toho, kde sa nachádzame. Aké to je tu práve teraz sedieť, stáť či ležať. Keď ste pripravení, presunieme našu pozornosť k dýchu. A vnímame náš dých akoby po prvýkrát so zvedavosťou, záujmom, možno hravosťou. A vnímame celý cyklus nášho dýchu. Toho, ako vzduch chádza dovnútra nášho tela cez nosové dierky. Pokračuje dolu hrdlom, do oblasti hrudníka. Potom sa otočí a opäť absolvuje tú istú cestu smerom von z nášho tela. A ak je nám to príjemné a sme otvorení tomu, aby sme preskúmali náš dých, naozaj si navnímame tieto drobné, jemné pocity, možno zmeny v teplote vzduchu, ako dýchame pri každom výdychu a nádychu. Naozaj sa mu priblížime. Tak ako by sme navštívili priateľa. Chceme ho spoznať bližšie, alebo naozaj sa s ním porozprávať, čo má nové. Aký je tento nádych? Aký je tento výdych? A ak si všimneme, že naša myseľ nás zobrala niekam inám, začala cestovať do budúcnosti a plánovania tohto dňa či víkendu, alebo začala pracovať na nejakých úlohách, ktoré nás čakajú, pracovných alebo možno pohodových, víkendových. Alebo naopak, ak nás zobrala do minulosti a začala nám prehrávať nejaké situácie alebo prehrávať obrazy. Nie je to nič zlé, nie je to chyba ani zlyhanie. Je to prirodzené. Toto myseľ úplne bežne robí na dennej báze. A tak si to iba všimneme. Možno si označíme, kam myseľ šla. A potom opäť presunieme myseľ k nášmu dýchu. Bez akéhokoľvek komentovania či toho, aby sme našu myseľ nejako kritizovali. A opäť sa spojíme s našim dýchom. S týmto nádychom. S týmto výdychom. Všimneme si to, ako sa každý nádych mení na výdych. Medzi každým nádychom je krátka pauza. Možno vnímame aj túto so záujmom.
Možno prekvapením, častokrát si ju nevšímame počas nášho bežného dňa. Možno si všímame aj drobné pohyby pri každom nádychu a výdychu. To, ako sa hrudník jemne dvíha pri nádychu a potom klesá pri výdychu. Možno pociťujeme pohyby v oblasti brušnej dutiny. Možno dokonca aj v oblasti kľúčnych kostí alebo chrbta. Môžeme si predstaviť, ako by sme mali v ruke možno lupu alebo fotoaparáta. Ako by sme sa naozaj priblížili týmto pohybom, týmto pocitom, ktoré časti môjho tela sa pohybujú pri nádychu a výdychu. Možno ktoré oblečenie sa pohybuje s môjim nádychom a výdychom. Naozaj sme zvedaví. Ako by sme skúmali dých po prvý raz. Keď ste pripravení, pomaly sa presunieme našou pozornosťou od dýchu k zvukom. Otvoríme sa všetkým zvukom, ktoré sa v našom okolí nachádzajú. Možno začneme zvukmi našej miestnosti. Opäť môže to byť miestnosť, ktorú veľmi dobre poznáme, v ktorej často sedíme alebo vykonávame nejaké činnosti. Alebo naopak to môže byť pre nás nejaká nová miestnosť možno. Nie sme práve doma. A či je to už naša miestnosť, ktorú poznáme, alebo nová miestnosť. Opäť sa otvoríme zvukom, ako by sme ich počuli po prvý raz, ako by nám boli neznáme. A necháme ich jemne prísť k našim ušiam vo svojom vlastnom tempe a rytme. Ako by sme počúvali hudbu. Sústredíme sa na zvuky a ich dĺžku, výšku. Možno to, ako postupne prichádzajú do našich uší. A potom pomaly odídu alebo sa zmenia na niečo iné. Postupne môžeme rozšíriť pozornosť aj na zvuky mimo našej miestnosti. Možno zvuky prichádzajúce spoza okna alebo budovy, v ktorej sa nachádzame. A zvuky nejakým spôsobom nevyhľadávame, len ich necháme prísť. Možno vnímame ticho medzi zvukmi. Aké to je počúvať ticho. Alebo zaznamenať ticho. Aké to je sedieť s týmito zvukmi. Alebo ležať s týmito zvukmi. Niektoré zvuky môžu
byť príjemné našim ušiam. Niektoré môžu byť úplne neutrálne, niektoré môžu byť možno mierne nepríjemné alebo iritujúce. A ak si niečo také všimneme, opäť ako sme to už urobili s myšlienkami alebo s našou mysľou, tak si len všimneme, aké nálady alebo pocity tieto zvuky vyvolávajú. Potom sa opäť vrátime k zvukom ako takým. Môžeme si predstaviť, ako by naše uši alebo naše telo bolo príjimačom zvukov, možno mikrofónom, ktorý len príjima zvuky, ako prichádzajú a odchádzajú. Tieto zvuky v tomto momente. A počas tohto cvičenia spozorujeme možno nejaký diskomfort alebo možno frustráciu či ospalosť. Vždy môžeme zmeniť našu polohu, ak je nám to príjemnejšie, aby sme ten diskomfort možno trochu uvoľnili. Vždy môžeme otvoriť oči, ak sme ospali. Alebo ak cítime frustráciu alebo nudu, vždy sa môžeme možno trochu pohýbať, vniesť trochu pohybu do cvičenia, tak aby sme sa cítili fajn. A opäť sa vrátime k zvukom v miestnosti a v našom okolí. Možno vnímame zvuky, ktoré sú zvuky prírody, možno spev vtákov, vietor či dážď, alebo možno skôr také industriálne zvuky, zvuky aut či dopravy, alebo možno vravu ľudí. Len tieto zvuky vnímame ako hudbu. Postupne možno pri ďalšom nádychu pomaly povolíme zvukom ustúpiť do úzadia a presunieme našu pozornosť na myšlienky. A myšlienky, ktoré nám práve teraz prebiehajú hlavou. A často je veľmi nápomocné predstaviť si myšlienky ako oblaky na oblohe. Môžeme si predstaviť, ako by sme stáli pevne na zemi a iba pozorovali naše myšlienky zo vzdialenosti, z bezpečnej vzdialenosti, ktorá je nám príjemná. Môžeme ich pozorovať tak ako oblaky, ktoré pomaly prichádzajú. Možno na chvíľku ostanú na oblohe a potom postupne zmiznú. Žiadne oblaky neostávajú na oblohe navždy. Vždy sa menia, vždy odídu.
Ak žiadne myšlienky práve teraz nepozorujeme, aj to je úplne v poriadku. Častokrát, keď sa začneme sústrediť na myšlienky, práve vtedy žiadne neprichádzajú. A ak je nám analogia s počasím alebo s oblakmi možno nie je úplne nápomocná, môžeme si takisto myšlienky predstaviť ako rieku, ktorá tečie, alebo listy, ktoré sú na nej na rieke a pomaly odchádzajú. Nechávajú sa unášať riekou. A my stojíme na brehu rieky v bezpečnej vzdialenosti a pozorujeme ich. Niektoré myšlienky, opäť ako zvuky, môžu byť príjemné, možno príjemné predstavy, príjemné plány. Niektoré môžu byť úplne neutrálne, úplne bežné. Niektoré môžu byť trochu nepríjemnejšie, trochu ťažšie. Veď ak je to tak, zaregistrujeme, aký náboj majú naše myšlienky. A ak je to možné, necháme ich plynúť vo svojom vlastnom rytme, vediac, že všetky myšlienky prídu a odídu. Nie sú stále, takisto ako počasie nie je stále permanentné. A ak sa kedykoľvek cítime preťažení alebo možno stratení v myšlienkach, vždy máme možnosť otvoriť oči alebo možno vrátiť sa k nášmu dýchu, k zvukom alebo telu ako celku. Pri ďalšom nádychu opäť necháme aj naše myšlienky postupne ustúpiť do úzadia a presunieme našu pozornosť na celé naše telo. Možno postupne pri každom nádychu rozšírime našu pozornosť o časť nášho tela. Možno začneme v oblasti hlavy, pri ďalšom nádychu rozšírime pozornosť o tvár. Ako by sme vnímali tieto časti po prvýkrát. Pri ďalšom nádychu rozšírime pozornosť o krk a hrdlo. O chrbát. Naše dlane a ruky, paže. Hrudník a brušnú dutinu, celé torzo. Oblasť panvy, stehien, kolien, lítok a chodidiel. Tak, aby sme mali celé telo v našej vnímavej a láskavej pozornosti. Aby sme pozornosťou obalili celé telo. Ako tu sedí, leží a dýcha. A otvorili sa všetkým podnetom,
možno pocitom, fyzickým vnemom, ktoré v tele momentálne vyvstávajú. Možno drobné vibrácie, pocity pulzovania, či drobné štieklenie. A možno aj otvoríme sa aj okoliu, alebo teda tomu, čo je v okolí nášho tela. Teplote v miestnosti. Možno vnímať hranicu medzi našim telom a okolím. A dýchať s týmto telom, tak ako tu je. Aké to je byť s našim telom. Dýchať s našim telom. A pozvánkou je ostať v kontakte s našim telom. Buď telom ako celkom, alebo možno určitým miestom v našom tele, ktoré nám dáva pocit ukotvenia. Kým prečítam krátku básničku alebo reflexiu, ktorá je od spisovateľky Mai Aigun a volá sa Dnes je dobrý deň. Dnes je dobrý deň na to, aby sme ticho vnímali ako jazyk, nie ako prázdnotu. Aby sme privítali svet ako starého priateľa. Aby sme sa poobzerali okolo seba, ako by to bolo poprvýkrát. Aby sme si stáli za svojím, aj keď kvôli tomu utichne miestnosť. Aby sme boli bláznivo, bezstarostne, bezhranične láskaví k samým sebe. Necháme tieto slova vojsť do našich uší a našich myslí. Možno niektoré z nich zarezonovali, niektoré možno nie. Možno pozvánkou odo mňa na dnes je naozaj byť zvedavými a otvorenými a vnímať svet možno novými očami, čerstvými očami. A takisto byť k sebe láskavý. A počas dňa, počas víkendu sa možno spýtať samých seba, čo práve teraz potrebujem, čo môžem spraviť pre seba a pre svoje okolie, aby nám bolo fajn. A pomaly ukončíme toto cvičenie tým, že sa možno jemne popohybujeme, ak je nám to príjemné. Otvoríme oči, možno sa porozhliadame po miestnosti, v ktorej sedíme a opäť vnímame ju tými čerstvými očami, so zvedavosťou a záujmom. A vám ešte raz ďakujem, že ste sa ku mne pripojili a ešte raz sa ospravedlňujem, že som sa pripojila trochu neskôr.